z reštaurátorskej tvorby Ivana Galamboša. Pod týmto názvom sa v týchto dňoch koná v Mestskom múzeu a galérii v Holíči výstava významného slovenského reštaurátora. Expozíciu otvorila slávnostná vernisáž, na ktorej sa okrem iných zúčastnili predstavitelia mesta, zástupcovia škôl, poslanci mestského zastupiteľstva a ďalší. V príhovore primátor okrem iného ocenil, že návštevníci výstavy majú možnosť poprvýkrát obdivovať výsledok dlhoročnej práce tohto holíckeho rodáka. Tvorbu Ivana Galamboša, ktorý je v súčasnosti hlavným reštaurátorom v Slovenskom národnom archíve v Bratislave, priblížila Veronika Chňupková z Turisticko-informačného centra mesta Holíč. Ja som chcel ukázať takú priehrž toho všetkého, čo tento odbor vlastne znamená. Tak je to od reštaurovania globusu, reštaurovania historických kníh. Sú tu na ďalej exponáty, ktoré sú vyhotovené pre výstavné účely, teda faksimile, ktoré zastupujú, hovorí sa tomu dvojča, nie je to falzifikát, ale zastupuje to originál v expozícii, tam, kde by mohol ten originál byť ohrozený, kde by nemal dobré podmienky. Potom je tu ešte taká moja voľná tvorba v oblasti nielen reštaurovania knihy, ale umeleckej knižnej tvorby. A potom niečo z mojej pedagogickej činnosti, keďže som asi 20 rokov pôsobil na Vysokej škole výtvarných umení ako hosťujúci docent a vychoval som celý rad žiakov, takže vlastne máme dneska už svoju strednú školu a mňa už nahradil môj žiak vo vedení reštaurátorskej katedry na Vysokej škole. Medzi vystavovanými exponátmi návštevníci nájdu aj jednu z kožených tapiet z čínskej sály Holíckeho zámku, o ktorých záchranu a zreštaurovanie sa Ivan Galamboš zaslúžil. Zatiaľ sú sňaté, sú zakonzervované v takých valcoch a čakajú na ten priestor, kde ich bude možné aplikovať. Ono by bolo možné ich umiestniť dočasne niekde inde. Len ten priestor mal byť najprv na Bratislavskom hrade, potom to sa zaplnilo niečím iným a tak je to stále tak ako si vo vzduchu nedoriešené. Tie tapety boli vo veľmi zlom stave, ja poviem len v krátkosti. Je to tenká danielia koža z Daňka, ktorá je postriebrená. Na tom striebre je namalovaná takou lazúrnou olejovou farbou žánrová malba s čínskymi motívami a okolo tej malby je to ešte zdobené puncovaním. No a to puncovanie práve poškodilo tie tapety, pretože tými podmienkami zlými, že tam neboli okna, že sa tam striedala vlhkosť, teplota, chlad, tak oni sa začali zosychať a potrhali sa a vytvorili sa tam proste obrovské trhliny, ktoré spôsobili, že niektoré tie tapety až padali na zem. Skôr ešte, než som ich ja potom snímal dole. No viete si predstaviť, že to snímanie bolo náročné, keďže tie najväčšie majú až 6 metrov na šírku a výška je takmer 4 metre. Keď ten bývalý majiteľ chcel na mňa, aby som urobil nejakú zhodnotenie, že akú hodnotu majú tie tapety. Pri tom všetkom veľkom poškodení, tak ešte v tých starých korunách našich to som zhodnotil asi na 90 miliónov. A to bola len tá časť tých tapiet. Pod nimi sú ešte žánrové malby na dreve, čo je asi 56 obrázkov v takých kartušiach. Tá hodnota je veľmi veľká, je to 18. storočie, veľmi dobre remeselne spracované. Žiaľ, tým zachádzaním proste prišlo k takýmto veľkým poškodeniam. Ale zachrániť sa to dá. Teraz ide o to, aby sa našiel spoločenský záujem, aby tie tapety bolo možné prezentovať. Okrem záchrany 12 kusov kožených tapiet z čínskej sály Holíckeho zámku, Ivan Galamboš počas svojej kariéry obnovil množstvo historických skvostov, napríklad bratislavský antifonár z roku 1487, spišský graduál z roku 1424 a mnohé iné. Mám také trvalé výstavy, ako je napríklad prvé diecézne múzeum kresťanskej kultúry na Nitrianskom hrade,
kde sú všetky najstaršie dokumenty, teda historické pramene o činnosti Konštantína a Metoda, sú tam zoborské listiny. Tu nakoniec na tejto výstave je možné vidieť aj kópiu Nitrianského kodexu, ktorý je úplne najstaršou rukopisnou pamiatkou. Za celoživotný prínos v odbore reštaurátorstva historických dokumentov a umeleckých diel prezident Slovenskej republiky udelil Ivanovi Galambošovi v roku 2010 Rad Ľudovíta Štúra druhej triedy. V minulom roku získal ďalšie ocenenie, pamätnú medailu predsedu Trnavského samosprávneho kraja za zachovávanie kultúrnych a historických hodnôt Slovenskej republike. Prvý rukopis, ktorým prišiel Konštantín na naše územie, to boli tzv. Kievské listy. To bol prvý preklad rímskej liturgie. Ja som z nich urobil prvé tri listy, ale ich je dokopy 36. Keby sa mi podarilo v mojom živote ich napísať, bol by som šťastný. Vzácne a mimoriadne zaujímavé dielo Ivana Galamboša môže verejnosť obdivovať na práve prebiehajúcej výstave v Mestskom múzeu a galérii v budove Fajansy. Sprístupnená je zdarma až do 16. septembra.